Ahojte. Rád by som vám predstavil Rád by som vám predstavil takú základnú orientáciu na Army Original SK. Tá spočíva vo vyhľadávaní cez základné menu, alebo cez filter, alebo cez takéto vyhľadávanie v e-shope. To vyhľadávanie vlastne prebieha asi tak, že si napíšete nejaké kľúčové slovo a potvrdíte a vlastne mašina vyhľadá priamo v e-shope na základe tých kľúčových slov. To bežné vyhľadávanie je, myslím si, každému z nás najblízke a myslím si, že aj jasné, avšak kliknutím na oblečenie. Ahojte, rád by som vám predstavil takú základnú orientáciu na Army Original SK, ktorá spočíva Ahojte, rád by som vám predstavil takú základnú orientáciu na Army Original SK, ktorá spočíva vo vyhľadávaní v menu, alebo cez filter, alebo cez takéto vyhľadávanie. Toto vyhľadávanie je, myslím si, že štandardné. Napíšete nejaké kľúčové slova, nejaký výraz, ktorý potom mašina vyhľadá v e-shope pre tento výraz nejaké relevantné výsledky. To vyhľadávanie cez menu je tiež, myslím si, že štandardné. Kliknete na nejakú hlavnú kategóriu, oblečenie, naša najväčšia kategória má 396 produktov. No a môžete si vlastne tie produkty prezerať. Vidíte, že má 17 strán táto kategória. Potom sú tu ďalšie podkategórie, vlastne nejaké vedľajšie kategórie a tu už môžeme bližšie špecifikovať, o čo máme záujem, teda bundy a kabáty. Zobrazí len 85 produktov bundy a kabáty. Kliknutím znova na oblečenie, odfiltruje všetky komplet. Teda vrátanie bundy, kabáty, blúzy, nohavice a vlastne všetky tieto podmenu, ktoré tu vidíte. Kliknutím na nohavice nám zasa odfiltruje, alebo teda vyberie len 107 produktov a to nohavic. No a môžem si pomôcť ešte po ľavej strane vo vertikálnom zoskupení. Tu máme parametre, ktoré nám vlastne môžu bližšie ešte špecifikovať ten produkt. Povedzme si teda, že chceme iba nohavice od Helikonu. Vidíme, vybralo nám 41 produktov. Hej. Chceme aj Pentagon nohavice, už je tu 66 produktov. Hej. Čiže filtrujeme Helikon Tex a Pentagon nohavice v kategórii oblečenie. Tento filter je samozrejme sa mení, keď pre každú podkategóriu je iný, má iné počty, inú ponuku. Keď ho chcem zrušiť, môžem kliknúť postupne na tieto produkty, hej, Pentagon, potom Helikon, alebo môžem na reset kliknúť, alebo keď ich mám zakliknutých týchto vecí viacej a nechce sa mi po všetkom klikať a nechce sa mi tam riešiť to ani resetom, jednoducho idem do ďalšej kategórie, nevšímam si to, filter sa resetne sám, hej. Takto funguje filter. Ešte vám ukážem zobrazenie. Tento náhľad, hej, tých produktov je možné zmeniť jednoducho a rýchlo týmto tlačidlom na horizontálny, pričom už v tomto náhľade vidíme aj veľkosti, ktoré sú dostupné a v akých počtoch. Nemusím už ísť priamo do produktu a hľadať, hej, že ktorý čo, ale mám to pekne už v tomto náhľade. Ja osobne mám rád tento tu náhľad, pretože mám tam tie veľkosti na očiach. Poďme ešte na poslednú vec a to je filter takýto v hlavnom menu a ten funguje tak, že nevyhľadávam už v konkrétnych kategóriách, teda nefiltrujem už v konkrétnych kategóriách, ale filtrujem v celom e-shope, teda keď si tuto kliknem Helikon a kliknem si tu Pentagon, hej, tak mi filtruje všetky produkty Helikon a Pentagon v e-shope, kliknem si len Pentagon, vidím 111 produktov od Pentagonu, hej. Čiže takto funguje tento hlavný filter. Samozrejme platí tu to isté reset filtra, prekliknutím sa do inej kategórie sa tiež filter vyresetuje. Takisto ako sme vyhľadávali podľa značky, môžeme vyhľadávať svoje obľúbené farby, hej. Chcem iba Marpat Digital, tak je tu z celého e-shopu vybratý Marpat Digital.
Ja verím, že vám toto krátke videjko pomohlo a že sa vám v našom e-shope hľadá dobre. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie videá.